príjemný dobrý deň, vítam vás pri sledovaní videokastu Polčas na telku, ktorý sponzoruje stávková spoločnosť Fortuna, ktorá vám prináša mobilnú aplikáciu s tými najlepšími štatistikami. Tento rozhovor môžete sledovať aj vďaka Orange TV, vďaka ktoré máte prístup k futbalovej lige majstrov a špičkovým európskym ligám. Stačí si doobietať balík Super Sport Plus a nič vám neujde. Viac ja informácií nájdete aj na sport.orange.sk Našou dnešnou témou bude futbal a poprvýkrát v našej histórii tu budeme mať futbalistku pani Natália Látal-Mackovičová. Natalka, vítajú na zahoj. Pekný deň prajem a ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem aj ja, že si prišla, pretože Natália sa pred pár týždňami stala... Prvou držiteľkou Europro licencie, čo je najvyššia trénerská kvalifikácia vo futbale. No a máš to ako prvá žena na Slovensku, takže srdečná gratulácia. Ďakujem veľmi pekne. Uh, mám strašne veľa otázok hneď na tú Europro licenciu, ako, prečo, za čo, na čo, ale úplne prvá otázka sa mi tisne na jazyk. Kedy taká pekná baba ako ty, ako malinké dievčatko, začne špekulovať tým, že by chcelo hrávať futbal? Ja by som začala teda od začiatku. Môj taký prvý šport, ktorému som sa venovala, bola gymnastika, ale ja už som poškolovala po tom futbale, kde som má mám staršieho brata mojho Mareka a ja som to tak vymyslela, že on bude so mnou robiť gymnastiku a ja s ním budem hravať futbal. On o tom nevedel, že mňa mne to robí radosť, mňa to tešilo a nejakým spôsobom už tam ma to lákalo a preto od nejakých desiatich rokov som začala hrávať futbal. A bola to asi láska na prvý pohľad. A to bolo na ulici, alebo hneď si atakovala nejaký klub. Halo, tu je Mackovičová, chce hrávať futbal. Bolo to, nebol to ešte Slovan, Uh, kde som vlastne už asi možno v 11. rokoch začala. A bol to taký menší klub. Uh, môj prvý tréner bol Roman Jasovský a on to robil tak úžasne, že dokázal tie mladé dievčata pritiahnuť k tomu futbalu a ukázal im, uh, že vlastne to je futbal je o zábave. Že je to o zábave, o nejakých nových priateľstvách. A to bolo pre, v tom období také kľúčové, prečo som vlastne pokračovala. No, spomenula si slovám, takže hrávala si aj za slovám Bratislava? Áno. Slovan je v ženskom futbale u nás na akom leveli alebo stupne? Je to špička alebo je to jeden z mnohých tímov? Um, myslím, že história v rámci Slovanom Bratislava ženského týmu je taká, že uh, je, to, je to jeden z najúspešnejších uh, klubov v rámci ženského futbalu, čo vlastne môžeme povedať, že aj vďaka tým výsledkom môžeme toto povedať. To znamená, že hravala si futbal, potom prišlo, mala si 18 rokov tvoja vysoká škola kam viedla alebo kam viedli tvoje kroky na vysokú školu? Mm -hmm. Nakolko, ja som bola v rámci strednej školy, v tom období sa vykreovala taká nová športová trieda so zameraním na futbal, bolo to na Kalinčiakovej škole a tam som vlastne pôsobila v rámci Slovanu s chlapcami, kde sme vlastne mávali takú športovú prípravu aj cez hodinu, aj po, aj skončení hodiny a ešte som chodila na tréningy s dievčatami, takže v rámci jedného dňa som mala aj tri tréningové jednotky. To si bola sama baba medzi chalami na Áno, gymnáziu. A boli sme tam tri alebo štyri dievčatá, možno asi tri, a vlastne tam už asi nebolo žiadne, žiadna iná možnosť nejakým spôsobom pokračovať. A preto som potom po, po skončení strednej školy išla na fakultu telesnej výchovy a športu, e, odbor, trénerstvo, futbal. <hým> to znamená, že ty už si od toho útleho detstva vedela, že chceš aj hravať futbal, aj byť trénerkou. Útle možno nie, ale možno v rámci, toho, v rámci tej strednej školy, lebo som mala naozaj výborného trenera, ktorý ma nejakým spôsobom inšpiroval do budúcnosti, že by to mohla byť aj tá moja cesta. Ty si sa potom stala aj mládežníckou reprezentantkou Slovenska, ano. už teda taký trošku vrchol v tej kariére. Áno, vlastne som bola, v tom období bola reprezentácia do 19 rokov, čo napríklad v súčasnosti máme reprezentáciu už aj 15, VU 15, VU 17, VU 19. V tom období bola VU 19, tak vlastne od 15. roku veku som už bola vlastne v mládežnické reprezentácie. Ty si potom z tej 19. prešla priamo do reprezentácie žien. Áno, presne. Tam máš zhruba 30 medzištátnych zápasov. Áno, áno, áno. No a samozrejme každého športovca, sa, ktorý dosiahne na Slovensku tie top výšiny, je niečo v hlave také, že chcem ísť von, chcem sa predať von, chcem zarábať, ako to bolo v tvojom prípade. Určite to bola tá nejakým spôsobom táto myšlienka, ale ja som už počas vysokej počas školy, mňa skôr lákala tá trenerská práca, tá činnosť, ako nejakým spôsobom sa presadiť ako hráčka. V tom období, keď to bolo pre mňa aktuálne, také možnosti neboli, ako je teraz, kde môžeme vidieť, že nie len odchádzajú do Maďarska, Polska, Rakúska a odchádzať sa do talianskej, nemeckej, francúzskej ligy, kde tie ligy sú už naozaj profesionálne. V tom období to takto nebolo. No a ty si predsa len si vyskúšala nejaké zahraničné angažmá? Áno, áno, bola som v Rakúsku, v najvyššej súťaži, bola som v Anglicku, bola to nižšia súťaž, ale musím povedať, že bola to tiež jedna vynikajúca skúsenosť. Tak to je úžasné, baba, pekná baba, človek by si predstavoval, že skôr nejaké tie a fotenie alebo takto, a ty futbal. Áno. Ty futbal, takže vždy som mala potom asi aj viac kamarátov ako kamarátiek. Áno, to musím povedať, že áno, vyrastala som viacej v tom chlapčenskom a mužskom kolektíve, kde som sa cítila ako asi lepšie. A... a, tak. Ja si pamätám, pretože som kedy si robil riaditeľa v Anglošovej futbalovej akadémie a jedného pekného dňa k nám prišlo také malé dievčatko, malo zhruba 18 rokov, a bola mi predstavená, že ona bude asistentkou trénera v doraste. Ja som skoro odpadol, čo toto použijem výraz českého filmu Pískle, tu chce robiť, no a bola si to ty. Áno, áno. A ku podivu si išla robiť asistentku k staršiemu dorastu Mladším. a ty 18, k mladšiemu, ja, dobre, mladšiemu, pardon, a ty 15-18 roční chalani mali s teba normálne rešpekt. Normálne ťa poslúchali. Dúfam, že to tak bolo, akože už je to také dlhšie obdobie, ale musím povedať, že som sa tam cítila veľmi dobre a to bolo o tej možnosti, že v tom období mi hlavný trener eh, Rasislav Kunz dal tú príležitosť, aby som robila asistentku a to bolo jeden z mojich dôležitých krokov, že som dostala tú možnosť. Čo si sa tam naučila? Napríklad starý pán Nebový už Jožko Vengloš bol naozaj veľmi prísny na trénerov a ľudských hráčom a ten jeho rukopis bolo cítiť v každej kategórii, čo si ja pamätám. Keď si tak spomeniem, boli také, bolo napríklad taký moment, že bol tréning, sme viedli tréningovú jednotku a zrazu spoza chrbta prišiel starý pán Vengloš a začal on nejakým spôsobom dávať pokyny tým hráčom a bolo to úplne krásne vidieť, akým spôsobom, akou radosťou a stále s tým životom dával tie rady tým hráčom. Áno, to bola a taká srdiečkovská záležitosť. Áno. A Venglošová futbalová akadémia. Dokonca ja si pamätám, že odtiaľ nám vyšli aj reprezentanti Slovenska. Nemala dlhé trvanie tá akadémia, bohužiaľ. Ale Ivan Šránc, Braňo Líňaj, Ríšo Lásik, Patrik Johančík a mnohé ďalšie mená, ktoré sa presadili potom aj v mužskom futbale. Takže myslím si, že tá akadémia za krátky čas dosiahla pozoruhodné úspechy. A čo malo veľké plus, sme tam boli výborný trenerský kolektív to bolo to, čo vlastne aj držalo tých trénerov, že ich to tá práca bavila. Malo to veľké plus a bolo to naozaj veľmi, veľmi dobre. No, vo Venglošovej akadémii, čo si pamätám, si bola 5 rokov. A potom som stratil nejak prehľad o tvojej kariére. Čo si robila po nej? Od toho roku 2007-2008. V tom období bolo pre mňa kľúčové, lebo som dostala možnosť pracovať na Slovenskom futbalovom zveze, ale chýbala mi chýbal mi anglický jazyk. Takže ja, no, svoj anglický jazyk bol nebol na najlepšej úrovni. Tak preto to angažmovala Áno, tie kurzy mi tu na Slovensku nepomáhali, tak som si povedala jedného pekného dňa, že sa zbalím. V tom období som bola aj reprezentantkou Ačkové reprezentácii. Nakloko, keď ja si niečo zaumiením, tak ja idem na to naplno a to bolo jedno, jedna z vecí, že som sa musela rozhodnúť. Tým pádom som všetko nechala túto doma. A išla som do Anglicka, v prvom rade za tým anglickým jazykom a popri tom som si našla angažma aj v anglickom klube. No a vrátila si sa potom na zväz. Áno, potom som vás po, po pôsobení v Anglicku, som sa vrátila na Slovensku na Slovensku, a chvíľku to trvalo dokým som vlastne získala tú pozíciu, lebo ešte nebola vytvorená. Až po, možno po nejakom roku bolo, bola vytvorená nová pozícia ako koordinátor rozvoja ženského futbalu na Slovensku v rámci Slovenského futbalového zväzu a tu vďaka UEFI, lebo UEFA už v tom období e, začala silne podporovať ženský futbal v, v rámci Európy a sveta. Áno, UEFA má ambície dostať všetky možné futbaly pod seba. Ja ako prezident do dokonca viem, že aj umelecký futbal by mal byť zastrešený pod UEFA. Najnovšie a tým pádom aj pod zväzom, tak ako, no uvidíme, čo čas prinesie, ale toto už je trošku pritiahnuté si len tak z praxe, ale uh, aj to je dôkaz toho, že tá UEFA naozaj je tlačí, Áno. že, že zaberá náplno a snaží sa naozaj pre ten futbal urobiť absolútne všetko. Áno, je to výraznejšie a každý rok je tam viac a viac podporujú nielen futbalistky, ale podporujú aj trénerky, hráčky, rozhodkyne, aj funkcionárky. No, ty si sa potom, ako si sa vrátila na Slovensko, začala si trošku pracovať na ZZ, ešte stále venovala aj aktívnemu futbalu ako hráčka, myslím. V tom období už som ako hráčka, áno, pôsobila som v rakúskom týme, to bola prvá najvyššia súťaž a popri tom som začala trénovať v Dunajskej Lužnej, a vlastne to bol v tom období druhá liga žien. A v rámci toho, že tá Rakúska liga bola celoštátna, tým pádom to bolo ťažšie zvládnutelné robiť trénerku v nejakom slovenskom klube a ešte hrávať v Rakúsku celoštátnu ligu, tak v tom období sa mi aj podarilo so svojím družstvom z dunajsko Lúždou poskúpiť do prvej ligy žien, tak v tom období som už potom to Rakúsko musela skrečnúť a v tom období som sa stala hrajúcou trénerkou. Viem o tebe, že si, že si dokonca učila aj na gymnáziu. Áno, áno, športové líceum, áno. To bolo ešte pred Slovenským futbalovým zväzom. To je jasné, tam si mala to pedagogické minimum áno. z vysokej školy, futbal ako taký, len to bolo Evanielické líceum, mám taký pocit, a Evanielické líceum a futbalistka, ide mi to dokopy mocne. Určite áno, ja som s tými chlapcami, dievčatami hravala futbal, najviac futbalu sa priznam. Telesná výška. Áno, počas telesnej výchovy. Takže tie habity mali dievčatá až po nie, a... nie, to neznamená, keď je to evangelické lídcu, že boli takto oblačení. Takže uh, práca na zväze. Koordinácia ženského futbalu. A ženský futbal bol v tých rokoch ešte stále takou popoluškou, dá sa povedať. A určite bolo pre teba množstvo práce, pretože dostať ten futbal do povedomia, dať tomu nejakú štruktúru, si pamätám, že ženský futbal mal len dvojstupňové súťaže, prvá liga, druhá liga, pod tým nebolo nič. Teraz je tá situácia aká? No, veľmi dobre hovoríš, som veľmi prekvapená, že Ode. máš takýto prehľad. Ďakujem. Dostala som do vienka, keď som vlastne dostala túto novú pozíciu, že mali sme len jednu prvú ligu žien, celoštátnu, a dvojičko bolo celoštátna žiacká súťaž, čiže bola, tie dievčatá museli cestovať 13 ročné po celom Slovensku a potom sme mali len druhú ligu žien a tiež bola v rámci celoslovenská, Keď to môžeme nejakým spôsobom zbilancovať, tak teraz máme prvú ligu žien e, celoštátnu, máme druhú ligu, e, v pred pár rokmi mali tri skupiny, teraz máme dve silné skupiny. Východ e, západ, aj. Áno, máme dokonca dvojčkovú elitnú súťaž e, mládeže VU19, VU15 e, a máme taktiež druhú ligu žien a v niektorých regiónoch máme dorastenecké, dorasteneckú druhú ligu. Takže naozaj e, keď sa môžeme pozrieť uh, pre tých desiatich rokov, tak tá práca tam naozaj je vidieť. Aj ten progres. Tak to je perfektné, dokonca mnohé slovenské futbalistky sa dostali, to už si spomínala trošku aj v úvode, do tých top zahraničných líg. Uh, Dominika Škorvánková bol, bola takou prvou lastovičkou, medzi nimi tá dokonca hrávala v Bajerne Mníchov. Uh, to keď Slovák počuje fanušik slovenského futbalu, že nejaké Slováčisko alebo Slovenka sa dostane do Bayernu však to je obrovský honor. Akože je to veľká pravda, lebo ako som spomínala, minulosti to takéto prestupy neboli, lebo tieto hráčky, ktoré pôsobia v tých veľmi kvalitných profesionálnych súťažiach, ako je Nemecko, Francúzsko, Taliansko, tak tie hráčky vyšli napríklad zo Slovaná na Bratislava. To boli hráčky Slovaná Bratislava a potom až v neskôršom veku vyskúšali túto dráhu v rámci zahraničia a som veľmi rada, že sa dokázali, dokázali presadiť. A to je v rámci propagácie ženského futbalu veľmi dôležité. Dokonca Maria Korenčiová bola bránkárkou v Interi Miláno? Bola som na stáži, bola Váce Milano. Miláno. Bola tam možno nejaké 2-3 roky, vydobila si tam veľmi dobrú pozíciu. A v tomto prestupovom období potom prestúpila do Španielskej ligy do Levante. To znamená, že tieto baby nám robia veľmi slušné renomé, čo sa týka ženského futbalu. Aká je pozícia slovenského ženského futbalu v rámci Európy, prípadne v rámci sveta? Uh, pozrieme sa na to trošičku zo širšia. Uh, podľa mňa v tomto období uh, v rámci Slovenska sa športovému športu ťažšie darí. Slovenský futbal tiež nemá také najlepšie postavenie, ťažšie sa mu žije a preto možno aj ten ženský futbal je možno nie na takej úrovni, aby sme mohli ho porovnávať so, so, so zahraničím, lebo je taký trend, že napríklad v okolitých štátoch už uh, zakladajú profesionálne ligy, čo my ešte môžeme... Uh, len snívať o tom. Len snívať momentálne, ale dúfam, že jedného dňa naozaj túto na Slovensku môžeme povedať, že budeme mať raz profesionálnu ženskú ligu. Ja budem zvedavý, dá sa ženským futbalom uživiť, keď si je reprezentantka a dostaneš sa von do kvalitnej súťaže. Naozaj dá sa tým uživiť? dievčatá, ktorí sú v tých top tímoch v rámci tej profesionálnej súťaže, uh, môžu sa uživiť. Určite to nie je na takej úrovni ako mužský futbal, ako tí mužskí futbalisti, ale už sú to naozaj také zaujímavé financie, z ktorých sa akože dievčata dokážu uživiť. Aj niečo ušetriť prípadne prípade na staré kolana alebo takto hej? Keď je šetrí dievčata, áno. <laughs> tak ja nikdy som nebol šetrné dievča, <laughs> takže mne sa to bude ťažko porovnávať. Uh, Natálka, dobre, dostali sme sa teda uh, k tomu, že si robila na zväze, stále tam robíš. A asi je to otázka možno nejakého pol roku, kde som sa rozhodla vyskúšať a nie prácu na Slovensko futbalovom zväze, ale vrátiť sa na nejakú tú klubovú úroveň. V rámci môjho štúdia pro licencie som dostala, mala som mať prax. Prvé rozhodnutie bolo, že to malo byť v rámci reprezentácií mládežnických, ale v rámci toho covidu sa všetky tie reprezentácie, všetky tie zrázy zrušili, a takže som hľadala nejakú variantu, kde by som mohla mať tú prax. A jediné, jediná možnosť pre mňa bola, ktorá mi dávala zmysel ísť do Eškaslova Bratislava ženy. A v rámci toho pôsobenia som zistila, že, že to ma proste naplňa a neviem si predstaviť, že by som od, od tohto klubu, tohto družstva proste odišla a rozhodla som sa teda vrátiť do klubového futbalu. Takže ty si pozíciu alebo post bez urážky kancelárskeho planktonu zamenila za zelenú trávu a priamy kontakt s račkami deň čo deň. Áno. To ti oveľa viac vyhovuje, hej, tvojmu naturelu. Musím povedať, že deň čo deň nie, lebo som pozícii asistentky trénera, kde uh, vlastne, keďže mám dve malé detičky, je to ťažké zvládiť zl s týmto rodinným životom, lebo dievčatá máme uh, tréningy v poobednejších hodinách, ako každý vieme, uh, že tie uh, u detí je dôležité, keď je po škôlke, po škole sa venovať. Čiže hľadala som ten baláns a balans je v tom prípade možný, iba ak by som robila asistentku trénera, lebo ja vnímam pozíciu hlavného trénera ako veľmi zodpovednú úlohu, čiže tam musí byť človek 99,9% byť, byť s tým tímom. A to si ešte v mojom období nemôžem dovoliť. No a prosím ťa, to si kedy stihla mať a urobiť dve deti pri toľkej vyťaženosti? Uh, ja si viem, uh, <laughs> za čas, time management mi nerobí problém, že to je moja, uh, moja taká, uh, si myslím, že silná stránka. Dobre, aké sú, aká je teraz situácia náslovaná konkrétne v ženskom týme? No, uh, teraz to je taká aktuálna téma. Uh, Viem si tam predstaviť, aby som sa tam nejakým spôsobom aj inak realizovala ako v pozícii trenerky, lebo napríklad to štúdium pro licencie nie len o, tom, o tých trenerských veciach, ale o manažerských veciach. Dosť veľa vecí sme riešili aj v rámci tohto a tu by som si vedela predstaviť, že by som mohla robiť tú manažerku, ale ak, iba v tom prípade, ak mi dá teda klub zelenú. A je to vlastne teraz aktuálna téma. Tak budeme držať palce, nech to samozrejme vyjde. Ďakujem. Ty si opäť zabrdla do toho, kvôli čomu sme sa vlastne aj dnes stretli. UEFA pro licencia, čo ťa vedlo k tomu? Na Slovensku je zhruba 270 držiteľov tejto pro licencie, ty si prvá žena. No, ja musím povedať, že nebolo to, nebolo to rozhodnutie, že som sa ráno rozhodla, že idem na UEFA pro licenciu. Práve, že nie. Bolo to, asi dva roky som nad tým rozmýšľala. Dávala som si dohromady, že či to zvládnem časovo, presne pri tých povinnostiach rodinných, pracovných. A ja som si povedala, že áno, teraz je ten moment, že teraz to naozaj potrebujem, lebo ako som už aj niekde spomínala, že asi to je nejakých 16 rokov po vysokej škole a ten futbal sa vyvíja, akože sú nové vývojové tendencie, nové trendy a ja som cítila silnú potrebu sa opäť vrátiť alebo získať tie vedomosti z aktuálneho futbalu a jediná možnosť bola táto UEFA pro licencia. Manžel, dve deti, e, práca na zveze, e, škola toho najvyššieho rangu, e, občas ešte nejaké trénovanie, aktívne členstvo. Tvoj deň má takisto 24 hodín ako môj. Áno, to je veľká pravda, ale ako som spomínala, viem si Čas zadeliť, ale, čo je veľmi dôležité, moja rodina ma v tom podporuje. Môj manžel, ktorý tiež pracuje na Slovenskom futbalovom zväze, kde sme sa vlastne aj spoznali, mi veľmi pomáha a pomáhajú mi aj rodina. Tak to vy máte di diagnozu futbala, no? áno, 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 áno. A detičky máš ako staré? Moja dcera Natálka má 7 rokov, ktorá tiež už začína s trénovaním, je momentálne v sedmičke Slovanie Bratislava s chlapcami a mám ešte syna Bohumila, ktorý má 4 roky. To je úplne nádherné, no ak malinka Natálka bude po tebe, tak to si viem presne, že o chvíľku bude chce byť kapitánkou, potom špilmacherkou, ty si bola vždy kreatívna záložnička, dokonca si odohrala pár zápasov aj v Mufuza, dokonca aj tí bývalí profici, bývalí reprezentanti boli veľmi prekvapení, ako to zlob to vieš. To je naozaj... Ako dosť neuveriteľné, ale vráťme sa k tej Euro pro licencii, alebo teda UEFA pro licencii. Ako ťa brali tvoji spolužiaci, tí, čo robili s tebou kurz na začiatku, a ako na konci toho kurzu trval, dva roky, to vieme? A, no, bolo to také, ja som to tak navnímala. Baba prišla Briš, baba aj? Presne tak, ja som to tak navnímala, že boli veľmi prekvapení. Ale mne nerobí problém mužský kolektív, nakoľko som od malička s chlapcami alebo s mužmi. Brala som to ako veľkú výzvu určite tam bol veľký rešpekt, lebo keďže trenery trenujú Fortuna Ligu, druhú Ligu, mali sme tam aj David Jarolím, ktorý pôsobil, pôsobil v Českej lige, má bohatú hráckú kariéru za sebou, ale napríklad jeho dcéra hráva slávy futbal. Takže tam bolo veľké pochopenie a tiež nejakým spôsobom mi fandil, že aby som to zvládla, aby som aj ďalej pokračoval v tejto trénerskej funkcii. A naozaj potom musím povedať, že sme vytvorili akože veľmi dobrú partiu. Si spomenula, že po tých 16 rokoch skoče, skončenia vysokej školy, že si zistila, že ten futbal sa neuveriteľne rýchlo vyvíja. Ano. V čom? Mm, čo je, všetkom, tak, čo, čo je také hlavné? Hlavný rys toho, že futbal je rýchlejší, tvrdší alebo aký? Presne tak, dobre si začal. Je oveľa rýchlejší, je viacej pretaktizovaný, čiže e, oveľa viacej je to je to oveľa viac vecí. Tréner musí sa zamerať a brať dôležitosť. Preto keď si napríklad pozrieš realizačné týmy pred niekoľkých rokoch a teraz, teraz môžeš vidieť, že máš hlavného trénera a máš široký realizačný tím, lebo vo všetkých tých oblastiach sa to úplne zlepšilo. Takým priekopníkom na Slovensku bol Michal Hyb v role asistenta, ktorý preferoval rýchle nohy, obratnosť, rýchlenie, kór, to držanie tela Aha. a sila. Dnes to robia nielen futbalisti a na každom stupne, ale dokonca to prešlo aj do iných športov. Áno, lebo je to jeden taký základ. Presne ten kór, to je proste stred tela, treba mať pevný a to je základ. Uh, veľmi úspešne potom pokračuje v tomto jeho diele Milan Ivanka, ktorého takisto uh -huh. aj Miška pozdravujeme, aj Miňa Ivanku, ale hovorím, že basketbalisti hádzanári, stolní tenisti, tenisti, každý z nich, prakticky každý z nich v tých individuálnych športoch má v kufri rebrík, pokiaľ je na hoteli, tak si dáva na chodbe, keď nestíne tréning, to je úplne úžasné. Ako to všetko ide vpred, ale každý jeden šport, keď si pozrieš taký záznam z Belehradu, finále majstrovstiev Európy 1976, tak oproti dnešným zápasom to vyzerá ako stretnutie starých pánov. A to bola vtedy absolútna európska špička, len tí, čo nevedia, Československo sa vtedy stalo majstrami Európy, 8 Slovákov bolo v základnej zostave, ale naozaj všetko sa to obrovský prúdko vyvíja. Môžeme presne, ako hovoríš, vlastne každá oblasť života sa vyvíja, je to modernejší život, a futbal taktiež. No, ty si teraz uh, asistentkou u žien Slovana Bratislava uh, niečo sa mi marí ženy Slovana Bratislava Liga majstrov. Áno. Uh, tu tak poviem, že vlastne minulý rok sme hrali uh, prvé kolo v rámci ženskej ligy majstrov v Glázgove. Uh, bol to nový štýl, nový, nový systém, kde vlastne boli sme tam štyri týmy, a v rámci týchto štyroch tímov už bolo dopredu daná dvojica. My sme mali prvý zápas so Šimkentom, bol to kazachstý tím, kde vlastne tento tím je profesionálny, a kde mali hráčky z Kanady, z Ameriky. Bol to veľmi náročný zápas a bohužiaľ už v 10. minúte sme mali vykartovanú brankarku, takže o to horšie, ťažšie sa hralo. Keď sa ale, darí. Presne tak, <laughs> ale dievčatá to zvládli dobre, síce sme prehrali 4-0, ale druhý zápas bol dôležitý, tam sa hralo o tretie miesto, to sme hrali s malským majstrom a tam sa vlastne hralo o to tretie miesto, čiže musel byť víťaz. Vlastne v rámci normálneho času bolo 0-0 a v rámci nadstaveného času sme dali krásny víťazný gól. No to je super, takže aj slovenské ženské týmy sa pomaly, ale isto začínajú presadzovať aj v Európe. Ty si teraz asistentka trénera, samozrejme. Každý vojak chce byť generálom, každý asistent, asistent chce byť <laughs> hlavným trénerom, každý hlavný tréner chce byť reprezentačným trénerom. Aké sú tvoje ambície? Mm. V to, Myslím v trénerstve, samozrejme. Aj, tu by som sa še vrátila. Nech sa páči. Ja som asistentka, ale ja mám rada hierarchiu. Čiže každý či či je to rodina, či je to práca, či je to futbal, šport, každý by mal vedieť, aká je jeho úloha v tíme. Ja viem, že aká je moja úloha, čiže ja tie ambície byť hlavný tréner momentálne nemám a preto všet, a som veľmi rada, že môžem spolupracovať s hlavným trénerom Palošička, ktorý je, musím povedať, že veľmi šikovný, schopný tréner a som teda veľmi rada, že môžem byť v tomto trénerskom stafe. Moja budúcnosť v rámci trenerky aj tú, tú trenerskú licenciu UEFA Pro licenciu vnímam ako investíciu do budúcnosti. To neznamená, že keď som mu teraz získala, že teraz budem reprezentačnou trenerkou, Nakoľko som už spomínala, že mám dve malé deti, tak viem, čo si môžem dovoliť, ale ja mám pevne stanovené svoje krátkodobé, strednodobé, dlhodobé ciele a verím, že v, tých, v rámci tých dlhodobých cieľov túto UEFA pro licenciu niekedy raz budem potrebovať. Takže to je cieľ, dostať sa až na taký vysoký stupeň, aby tam bola požadovaná ano. euro pro licencia. Ale vážený, ja ju mám, hej? Áno. Niečo také. Kto je tvojim trénerským futbalovým vzorom? A tu asi by som povedal, že je to Mourinho. Je to taký, tréner, ktorý je zaujímavý, vždycky takým nejakým spôsobom hľada nejaké neštandardné riešenia. To sa mi veľmi páči. Je to taký taktik, ale tiež sa mi páči ten vzťah, aký má s hráčmi. No a čo hovoríš napríklad na strojcu úspechov tých posledných FC Liverpool Jurgena Klopa? to ten, ten, zase mne veľmi imponuje, to čo spravil z Dorec za posledné roky, tak to je určite v rámci európskej scény alebo svetovej scény máme veľa, je veľa výborných trénerov a možno ale každý jeden ten tréner inklinuje možno k niekomu a za nejaký, nejakému dôvodu, že prečo práve on. A ja mám rada Múriňa preto, ako som mu spomínala. Kto je tvojim najobľúbenejším hráčom? Povedzme v tom mužskom futbale samozrejme, lebo o tom ženskom má málo kto prehľad, tak skúsme mm -hmm. ísť do týchto vôd. Uh, futbalisti sú naozaj už, uh, takže na tej európskej scéne už není nikto, ktorý je slabý futbalista. Tu sa musím priznať, že ani nepozerám na tie futbalové e, skillsy, ale skôr akože, ako vyzerá. Musím sa priznať. No, ja zase, ako vyzerá z Loptová, čo s ňou dokáže. Takže nemáš nejakého favorita medzi futbalistami? Nikdy som, nikdy som nemala taký, že e, ako je Messi, Ronaldo a tak ďalej a tak ďalej. Takže nikdy som neinklinovala k týmto, že toto je môj futbalový vzor som sa ako správna žena pozerala na ten vzhľad. Ďakujem pekne za návštevu na štúdiu. Natália Látal-Mackovičová, držiteľka UEFA pro na Natálka. Ďakujem za príjemný rozhovor. Veľa otázok ešte, ale čas končí. Takže vďaka. E, Držím dámy, palce. Pekne. Dámy a páni, tak to bol ďalší diel polčasu Natálku. Na záver ešte spomeňme, že tento videokast sponzoruje stavková kancelária Fortuna a Orange TV, vďaka ktoré máte prístup k sledovaniu Ligy majstrov, Premier League a ďalšiemu špičkovému futbalu. Pekný deň, želá Stano de